Holubek, no len poctu. Nech ti dám po karku. Však. Holubek, no len poctu, aby som ti dala po karku. Takú dám po karku, holubek, že sa posereš tu. Dobre. Ti takú dám po hlave, že uvidíš. Keď si tak karta šťucha. Ježiš, kde do teba? Prečo furt auta tu ide, nič nerobia, však? To by si homeless. Fugbled. Fugibet. Akože kotci? Adam. Fugiblet. If anyone knows Maltanian or Spanish or something, tell me what that guy who is A si videla pekne more? No, ne? Fuglet. Prečo hovoril Fugler? To znamená? Čo ja viem? To nebolo po anglicky. Arabské obany. If you know Arabanian, the Arab country, Čo ideme piknikovať? Oh, no nie. Jaká je tu socha? No nie. Jakého maliara má paletu v rukách? Bože, prečo tie auta idú tak rýchlo, ha? Aha, Oh. Matia Preti. Matia Preti. Som teraz povedal, čo ty? Lokálny maľar. Dneska mi dveře aj také si mohli objednať. Poštové auto. Poštové auto. Dáme. Lumila. Vláčik Ježiši, počkaj všetci, get out the way, I wanna see. Kam Vláčik! tu pôjde? Holubky! Ježiš, on zrazí holubek. To holubek vie, pozná to. Holubek, poď sem. Poď takde. Holubekči. Taký váčik ideme. Holubekči. Keďo to idete? Ideš sama, hej? Dobre. Však pomaly, tu len ideme na tú hlavnú ulicu. A ideme si dať ice cream? Takú na perli. Aj kremovku. Ideme dve také. Ale nemusíš to preháňať, bo potom... Tu pakša metle. Poď. Je tu San Francisco, viete? Môžeš nestať na tej ceste, prosím ťa. Stojím nejakom. Stojíš na ceste. Neukáž to. Tu nikto nemôže ísť. Well, there is one person. Si píši, tak ešte. No to, detko, ti bolo veľa dať 5 eur. Nebolo veľa, sa ho nebolo, tak čo si, ja som išiel na osobu, že nie. kúpiť, čo ja som že na osobu päť. A co to za to? Ježiš, homeless? Je tak boli rozbité, toto troška, pretože toto je už...
Let me twice. Ideme tu po schodoch. I can go on. We keep on going. Polizia. Tu sme. Tam ešte staršia jedna ide, kúkaj. A toto tam. Ona není staršia. Možno je domáca. Podľa hustky. Ako tu pozná. Rybníka, ne? No, ne. Ježiš, to bolo rýchlo, však. Jak się przyjmie, gdy pan koło wywołał zmija? Na samo. Early. Earlier. Po earlier. Kto robi? Tričko dolu. Allora, alla. Odeia, alla. Sciaffaretto, ma lei è un baby, oh. Sciaffaretto. Al modo. Idę czekać. Ideme na kavu. No a ne? To o toho motorky ide na kávu. No a ne? To tá som kývala, nie? Tlustá. A ja kričím, ty píšo. Bola česká. Rozhováva. A čo povedala? Tá nie stihla, bola tak zarazená, že tam pripíchla na to. Mala bola ty kokotý krondal. Keď tu musí tak krivo šeky mňa. Keď sa ideme na kávu, tak spať do hlavu. Fury. Si na tvoje úroveň. Fury. To je hlavná ulica. Z republiky. Teoreticky sme mali prísť tam tej strany, tak pôjdeme tam kúknuť, že či potom naspäť, no ale To nádhera. budeme sa musieť takedy aj na slnko vystaviť a potom prídeme. To je chvíľka tu, naspäť. Aby sme to prešli. Co tam je? Nie, sa tu kus po rovinke, nie?
však toto už tu, tak je rovinka, tu len zojdeme potom trošku k tej katedrále, no tak my len tu budeme, my musíme si nájsť potom nejaké miesto, tu sa tu sedí na slnku, no tak... No, Musíte aj vypovedať, tam sú kde? začiatok, tak sa prichádza do Valenty a tu sa čo ukazuješ? No tak veď nás. Ale vieš, že Gabo, veď nás. oni nemusia byť teplí. Oni nemusia byť teplí. Zvládnete prejsť tam na Mali koniec. zafarbené vlasy. Hej, ale mohli by dať čo iné. Teraz po novinke je taký problém. To je chladno, to je... Nebude veľa takých miest na sedenie, že veľké terasy a také to Tam budú dále, nie, nebude tam dále, nebude. dva stoly v džurách, v uličkách. Tu sú do uchopca, stoličky. Ako slide, takto. No, nie? Som tu vygulený z toho mesta krásneho. Povieš dačo? Prečo? To nemôže byť na mojej onej však. No tak ja hovorím, taďal sme mali prísť. No ale jak by sme boli sa vypíšli? Tu sme ešte na každom ceste. Mimo tvojho... No poďme, jak? No ide. Na aute, keby tam sú ďalej sú parkoví. Jak ja? Čo už to koho zaujíma, ja keď sme prišli na pešo hore schodami, bolo ešte dohodli vynikajúco. Oh, is the... Na meste, nemôže Oh, is sa. the spray? Tam také krásne veci mali, ne? Ono vodu popáli, darčeky, požadnice. Tak som také videla malované. korytačku a na čele vieš čo mala? Čo? To je Samarinky, čo sú v mori. Hviezdice, tie všelijaké mala na celom teli. Prečo mi nedržíš ruku? Ne. Máš silu, dobre držíš v ľavej ruke mobil. Hej. Ja, tu by ste dobre korčulovalo, nie? Na korčulo. Diddle, Matka je. diddle, diddle. Najlepší bol teda ten chlapec na bicykli, čo bol prilepený k zemi. La. Nie, kulturny život na vysokorodný, nie? To bacilov vykašľal. Cíka tu fontána. Sa fotiť Prego signori, buongiorno. Neviem, čo hovorí. American. Park. Kar. Podržíš trošku ďalšie časti.
A tu je krásne, toto tu. A to je moja metrovka do píči. Ideme, hej. Ja chcem vodu. My hiccup. The Herberts of the Herberts. The Herberts of the Herberts. Majú krivé tváre. Why? Ja neviem, no také sú také, ako dobré tváre, nie? Herbert. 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 Clark. Herbert. A kde ideme? Herbert. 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 Mama. Prosím, baby. Poppy. Prosím, Poppy. A ti opalujú nožky, Poppy. Anna, prečo máš také veľké brúško? Lebo tu aj Gerinka sa A? rysuje. Aha, A tá- to je parkovisko. A také veľké, Čo? také veľké brucho ti to urobí? Áno. A prečo? No lebo babetko je obrovské. Väčšie ako ja? No, Ale veľké. nádhera. Ako to je? Daj ruku, Poppy. Dedo Kark. Po tej strany, bo tu mám toto, z tej strany tam tu, ty. Ty z druhej strany. No, To nemá takto byť. To nemá tak byť. Tak. a prečo nie z tej strany? Ja? Čo? Tak. Počkaj, dám si tu. Everything. Dám také kúrenie. No ideme. Pozri na tento červený. Daj fotku. Daj pori si tu. Peniazy by pýtal. Ne, nechaj. Foto. No problem si to kapičor. No. Foto, si pôjdem peniazy. Keď už to chytíš, tak už to zoberieš, že fotka už. A jak? A už peniazy a toto. Všetko placíme a ešte tu budeme, ono. Fotila? Kúkaj, toho už áno. Robí fotku, dám mu kalap a daj peniazy, áno. Kalap? Kalap, hej. No, po zeďku aj set. Hej. A daj, Fotila už. daj mu peniazy, tak jak? Zrobil čo už. Felišek, kde si? On by bol dobrý vojak. Felišek, kde je mama tiež? Dobrá, kutika. Kde je mama a tata? Kde sú mama a tata? Teraz my sme predu, však. Ona ide. Kúkaj, za tebu ide Mia, ten. To tu šablu. Ona ho už fotila, ona nevie. Pa, najkrajšie prechádzky sú po valete. A hraj daco, nech vám zapáčim. Prečo tie
No a my s kočíkami nikdy nepozorujú, kde idú. Idú cez vrcholy, nie? Hej, Bože. Prečo? Myslím, že keď majú kočík, im každý ustúpi, nie? Ale to nebude tak. No, to nie. Zmanglujem ich kočík. Takže ich rovná znamcom malý. Šmargací. Nie? Hej. Len kačom zasratý. Tak, To je táta a dcera, či to sú... priatelia? Čo to je? Povedz mi to. neviem. Tu ja. Neviem. Či to táta a dcera, či... Čo? Tak spredu, keby si uvidela. Vyskúš. S tátom, že by si tak hojdali, tulili. Spaghetti Oldřich 25 eur. Ako to? Však ma... O to musím využiť, tento Bank kľúč. of Valletta. Bank of Valletta. Potom musím... Znaš, jak som platil z toho tú 50. Si dal do takého Ja som... bankomatu. Mickey Mouse, Minnie Mouse. Mama, a prečo tigrina je taká malá? Hej, Havko, A prečo ty si taká veľká a ja som taká malá? ona vyrastie, nie? A jak rastieš? Čo musíš urobiť, aby si rastla? Papať mliečko, Aha. vločky, zeleninu. Vločky, to sú čo? Ovsné vločky. Cornflakes. Aha. Rásťa. Možno bude si ja to zbije za chvíľu. Ježiši. To nechcem, aby také bolo, vieš? No ale nechcem, aby sa také stalo. Musíš ju prebehnúť. Musíš cvičiť na svaly. Rýchlosť. Aha, to všetko mám už. Silu. A ju potom sa neprebije. No, tak my sa budeme byť? Ako súrodenci sa určite budete byť, a sa zase strobili. Ale Ježiši Maria, čo? Pozri, tento tiež robí video. Vieš, ak sa dievčatá sprosto bijú. Á, to sú chlapci. Chlapci sa popú, možno dievčatá rukami sa tak škrábu, bijú. Fujba. Fujba. Však, fujba. Fujba, však. Fuj, fuj, fuj. Dolu kopcom. Fujba. Dolu kopcom, keď jeden holubek sa dokne stoličky, tak všetci idú dole. Však. Však. Teda. Ja keď deťom pristáva, tak idú dole. Ahoj, holubek. Herbetom 60 tlusté a vpadnú na rič. Diddle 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 diddle. Pozri, táto si robí fotky, však. Krasavica. To je veľký tento. I'll keep on those new mistakes. Those new mistakes. Oh? Easy, daj 5 sorov, neprestanem spívať.